Ale vyzerá ma boli tak, že za roku musím si kúpiť nový stabilizátor. Novú roku si musíš kúpiť. Neviem, či mám svietiť dopredu, alebo hore. Hej, to by som tak skresli, to by no. Tak hore? No tak, no teda. Ale by to by nie. Znova sa pohybne, čo sme Všetci, počkaj, ešte ja vyťahujem mobil, ešte aj s mobilom budem natáčať, vieš. S kamerou, s mobilom, všetci. Výborné. Výborné, takže si mi môžeš pokračovať ďalej. Nachádzame sa. Vo vode. Stúpa. Gumáky vám nepomohli, čo? Počkaj, pozriem sa, či mi pomohli gumáky. Tá coši. Ale prečo si je to? A za to dostajem krv do nohy, ja budem dala dole gumáky vnitre. Aha. Už akorát stalo, čo dostal do krvde, čo dala gumáky dole. Ale pekne, jazierko je jaskyni. A tu, no kúkaj, no na čo mi gumáky? No, hej. Jaj, kúky máme. Na čo sa chodí kúpla do Maďarska, kde sa chodíme kúpať pod zem. Pod zem sa chodíme kúpať. No fuck. Tu by ti aj na loďke išlo, či na člnku. Ale fasa, taká fajná, svešujúca. Hej, len si pohne prosím ťa, lebo mne je to veľmi príjemné, neviem. Len pozor, bo tam budú aj nejaké kamene, že zakopneš a celý spadneš do vody. Tam je kamene, ktorú vodu a tú vodu je to, ktorú vodu je to, ktorú vodu je to. 1 To som hovoril, presne. Jebem všetko, mobilník ide, bo mám poskaj. Toto nie, pôjde. Pôjde. Mám natočené. Aj tu. Ja dúfam, že pôjde telefón, ma jebe. Pôjde. No. Nebolo, pôjde. Mal by byť vodu tesný. Ale tak chvíľka, to pôjde. To neboj sa nič. Počkej sa, pôjde. Tu je. Kde? Tu. A čo teraz? Na čo tu ideš? Pôjdu. Pozor, bo tu je poklub. Na čo tu teraz ideš? Všetko dobre nakoniec. Na koko, všetko. Dúfam, že... Preto som dobre, že som zapol kameru. Ja som vedel. Bude ale sa mi musí dať čo stať. Ty kokos. Ale jak si začal kvičať, ja som sa bál, že už začal noha ti tam... Predstav si, že by si sa začal topiť dole. No, veď toto. Á, ja ťa natáčam. Ja... No, dobre, nič mu není. Kde mám telefón? Tu je, sa zohrieva v Urecku. Dúfam, že pôjde mobil. Pôjde, to nič, to sekunda. To aj mne sa stalo, že na sekundu vošla dúka pod vodu a to nič. Ešte dobre, nič. Ty kokos. To som zvedavý na to. Au! Bože, ešte aj kameň spadol v more. Jebe, už jeba na tačenie. Pískame v uchu. Ešte som ti aj hovoril, že pozor. Hej, no. To by bola srna, keby ja som spadol tiež. Nebude tam ešte jeden dáky? Nie, iba tam bol. Iba tam bol, určite. Prepadol sa. Popsu, koľko pománe tu mi tady. Hej.
Dobre, neboj sa, Ježiš. Vidíš? A ja som celý čas točil foťakom dopredu zaber a presne keď sa to stalo, to som fotil opačný zaber, veš. Ale to na hlave, Martin. Aj. Áno. Hej, hej, hej. To vystrihnem. Víš, mám jedno špeciálne video. Ako si mi rozbil hlavu? Ako si mi sa potopil? Ako si mi... Preto... Preto dobre, že som zapol kameru. Ja som hovoril, že pre istotu budem točiť ešte... To... A ty to budeš mať natočené, ak spadneš, alebo tak? Hej, tak dúfam. Ešte ježdeš pod vodou, vieš? Mobil. Pôjde bez problémy. Ty tu pavu pád v vode. Sa kúpe. Strach. Mne nepôjde, ale to mal by jedne. Aj, nič mu nepôjde. Ja som hneď tam hore. Hej, to sekunda. Ale tam dačo písalo, že aj vodu tiesni, tak neviem. Môže byť ako nie tak úplne vodotesný, len presne pre také je vodotesný na také. Dobre. Bez problémov nič. Neže ti teraz spadne tu do vody, brat, mobil môj. Dám do tašky tebe. No daj. A neviem, či nie môžu byť celý rúbsak aj. Jaj. Ty, kde dám telefón? Počkej. A tu dám do vrecka, stane mi nevyp... Abo do kapsičky. To sa nemusíš bať. No. Toto, kto to tu je vypäť? To dúfam. Hej, si musím zjazať na vícel, bude točiť prda. Radšej nejdem ešte teraz, lebo to tu švachta. No ja čurí. Ty kros. Povedz sa, keď môžem. Díko. Tak díky, čo tam šíkáš do toho, alebo čo? Už môžem? Aj na schvál to robia. No, hovoril. Hej, môžem, hej. Jak nás chváľa, my urobíte dačo. Zavrieme ho, už som počul, hej. Už som počul, hej. Ne, normálne. Ne, ne. Ne, ne. Ešte raz som rezol po takom rebríku. Tak to mi volá. Ty, ne. Ja nesledujem. Ešte raz som rezol po takom rebríku. Ale, to je to, že tu. Keď nie, tak to je. Tam tak tam písalo aj bolo. No, ja som čítal, že som 25 A to je jaký model? Samsung S22 ten najnovší.